Čaute ľudia, vás k tomu ďalšieho videa a toto video je zase s Tomášom a dneska budem ochutnávať Mr. Beast čokoládu od Feastables. Feastables, ak to je iba značka. Kúpili sme ju v Tesku v automate. Stála 3 €, 60 gramů a je to tá originálna, aby to nevyprávěl, že sme brali nejakú. Že tu, jak je v tej rýža, taká... Nebola rýže, to bola nejaká toto. No to je jedno, proste ideme ochutnať, že kvôli tomu ste asi tu. A Všetci hovoria, že to je proste normálna čokoláda, tak uvidíme, či to bude teda lepšie než Milka. Sice Milku tu síce nemáme, ale každý Slovák, alebo aj Čech dokonca vie, ako chytí Milka. hodím tak klasická nejaká čierna čokoláda. Okay. Tá, ne čierna, tmavá. Čierna. Vidíš, tam je napísané, že share, takže zdieľaj toto video. Yes. A ja si dám a share. No, tak ty si daj teda šéra. Co to je? No, nevadí. Ja si dám. A Nič špeciálne. máme to asi ochutnať, čak je to v pohode. Čís. Dobrá. Horká čokoláda. Horká čokoláda. Aká čokoláda. Nekúpujte si to. Drahé jak pes. Drahé jak pes a nechutné. Ja som fanúšik černej čokolády, radši mléčnu. Nešmakuje. Proste klasická černá čokoláda. A ešte taká lacinejšia ešte k tomu. No, práve že neviem. Taká... Ale akože, proste iba tmavá čokoláda. A ešte je strašne tvrdá. Tak, také. Takže tak. Nakupovať. Mr. Beast. Radšej sme mohli niekde kúknúť, nemohol objednať treba na These Nuts. Lebo tam som to... These Nuts? Ale Dojme... toto není hejt na Mr. Beasta alebo niečo také. Neberte to tak, urobte si zase názor sami. Ale je to proste klasická horká čokoláda. Chandler nás pošle. Nás dá do Squid Gameu, jeho ďalšieho. Áno. Dvojky. No a tak asi keď sa vám naše video ľúbilo, dajte like, odber A vidíme sa na budúce. Čau!